Kapitán a plukovník robia v ostatné dni rôzne teatrálne gestá. Pán Fico trhá faktúry v priamom prenose, pán Danko zase boskáva svoje výložky, ale hlavne sa však snažia zvaliť vinu za veľké zdražovanie energie na niekoho iného. Viete veľmi dobre, že hlavným problémom pri nových cenách za elektriku sú ceny za jej distribúciu. Tie však úrad neurčuje sám, ale určuje ich na základe návrhu distribučných spoločností. A čo v tejto kauze zdražovania cien energie nezaznelo, je to, že, a pán Fico s pánom Dankom to taktne zamlčiavajú, že štát je väčšinovým vlastníkom energetických spoločností, všetkých energetických spoločností. V každej spoločnosti, či už je to západ, stred alebo východ, v každej má štát 51% akcií. Manažerskú kontrolu síce vykonáva druhý akcionár, ale vláda má svojich zástupcov v orgánoch všetkých distribútorov energií a preto my sa dnes pýtame, ako títo štátni nominanti zastupujú občanov a čo za svoje tisícové odmeny v dozorných radách a v predstavenstvách vlastne robia. Zástupcovia štátu v podniku by museli byť hluchí a slepí, ak o pripravovanom zvyšovaní cien nevedeli. Keď vám ukážem nasledujúcu schému a to, koho kapitán Danko dosadil, aby strážil záujmy ľudí v energetických spoločnostiach, tak budeme bohužiaľ znova všetci zrození. Tieto mená vám predstavila už Veronika. A tu sú vlastne tri kľúčové firmy, ktoré majú dominantný podiel na predaji energií a zároveň sú to materské spoločnosti firiem, ktoré predávajú alebo zabezpečujú distribúciu energie. Ide v podstate o sieť šiestich firiem, lebo každá z nich na západnom Slovensku, strednom Slovensku a východnom Slovensku majú svoju dcérsku firmu, ktorá zabezpečuje distribúciu. A toto sú materské firmy, čiže naozaj tie kľúčové, to znamená tie, ktoré aj vlastnia firmy, ktoré distribujú energiu ďalej. Kapitán Danko sa dnes tvári, ako keďže je zhrozený z toho, čo si tu dovolujú nejakí investori, nejakí finanční žraloci a treba im klepnúť po prstoch, a treba toho zlého Holienčíka z toho kursu vyhodiť. Áno, vyzývali sme k tomu, že Holienčík tam nemá čo robiť, lebo dovolil, aby tu niekto sa pokúsil spáchať podvod. Ale treba sa pozrieť aj na seba. Mne moja vlastná dcera, keď som na ňu ukázal prstom, tak mi povedala, že keď na niekoho ukazuješ prstom, zároveň tri prsty ukazujú na teba. A v tomto prípade tri prsty ukazujú na Andreja Danka. Keď Andrej Danko zbábel, ukazuje na Holienčíka, že to je ten zlý bubo, ktorý to tu spôsobil a poďme ho vyhodiť a vyzvíme ho, aby sa vzdal funkcie. V skutočnosti za to, aby tieto firmy nedali čo len návrh na to, že chcú nejaké vyššie poplatky od ľudí, je zodpovedný sám kapitán Danko. Nominoval si troch ľudí ako šéfov dozornej rady. Dozorná rada je ako keby aniel nad tou firmou, ktorý má strážiť záujmy štátu, lebo štát to má 51%. Má strážiť, aby náhodou ten zlý finančný žraloch, ktorý tam má 49%, tú menšiu neurobil niečo zlé tým ľuďom. Veď premiér slúbil stabilné ceny energii. A šéf dozornej rady je ten, ktorý rozhoduje o tom presne, ako systematicky budeme kontrolovať toho zlého vlastníka, ako budeme komunikovať, aký návrh dáme tomu Urso, a keď náhodou sme dali nejaký zlý, tak aby sme ho stiahli, aby sme ho opravili, aby sme ľuďom neublížili. Čiže, ako povedala Veronika, do západoslovenskej energetiky dosadil si kapitán Danko svoju kolegyňu z kandidátky, pani Milučku, dosť milo vyzerá, mala by tam strážiť teda záujmy štátu, záujmy hlavne, ale v tomto prípade ľudí, aby neboli okrádaní cez vyššie distribučné poplatky. Nebudem spochybňovať jej kvalifikáciu, nemá to zmysel. Do stredoslovenskej energetiky si kapitán Danko dosadil tohto sympatického pána Karola Haťapku, dlhoročného nominanta pána Slotu, ktorého si kapitán Danko adoptoval a teraz ho používa aj on ako svojho hlavného kontrolóra. Vieme, ako to dopadlo, ako teda kontroloval a čo spôsobil v tej stredoslovenskej energetike. A vo východoslovenskej energetike je nejaký Jan Dorkin. Nejaký. Čo by ste považovali za najväčšiu obľudnosť, ak by kapitán Danko spravil?
Kto by to musel byť Jan Dorkin, aby sme si povedali, že tak toto už naozaj nemá hanbu? Čo poviete na lesostav Revúca? Kauza, ktorú tu spomínam pri kapitánovi Dankovi, pokaždé. Že kapitán Danko preto, lebo bol Ficov kamarát, sprivatizoval za babku lesostav Revúca, vytuneloval túto firmu, vykradol tam 52 miliónov korún a 200 ľuďom nevyplatil mzdy. Štátu nezaplatil kúpnu cenu, nezaplatil odvody zdravotke, sociálke, ako dôchodkové odvody pre tých zamestnancov. A nakoniec si ešte aj vybavil svojho správcu konkurznej podstaty, aby zlikvidoval tú firmu tak, ako sa patrí. Aby náhodou správca konkurznej podstaty, ktorý keď príde a zistí, že do frasa túto niekto vytuneloval, aby podal trestné oznámenie a toho, kto to vytuneloval, aby dostal do basy. Andrej Danko si za správcu konkurznej podstaty dosadil pána Jana Dorkina. Obludnosť. Andrej Danko, človek, ktorý po protekcii sprivatizoval, bezbožne vytuneloval, nehanebne nezaplatil ľuďom mzdy, dosadil si svojho správcu konkurznej podstaty, tak nakoniec tohto človeka spraví kľúčového človeka vo firme, ktorá má majetok 1 miliardu eur. 1 miliardu eur a ktorá je zodpovedná za to, za aké ceny dnes ľudia majú, alebo aké ceny majú dnes ľudia platiť na východnom Slovensku. Toto čudo my máme za predsedu parlamentu. Kapitán Andrej Danko, kruh sa uzavrel. Vy ste tam urobili jednu chybu, podľa mňa, že nie Ficovo mu dal tie lesy, ale za Mečiara to bolo, ak sa nepletiem. Keď som povedal také niečo, samozrejme, to bola Mečiarovská privatizácia v 97. roku, za rok, za dva vytuneloval, čal 52 miliónov korún, 200 ľudí nedostalo zaplatené výplaty. Myslíte si, že pán Danko teraz pristúpi k tomu, že ich jednoducho prevolá? Tak skúste sa na to tak reálne pozrieť, asi nie. Tak, pokiaľ poznám Andreja Danka, však minulý týždeň som ho vyzval k tomu, že je to nemorálne, že takýmto spôsobom demoralizuje armádu, keď on tvrdí, že on si je to nemorálne, aby takéto niečo si vybavil. A vedel som, že príde jeho reakcia. Že keď ho ja vyzvem k tomu, aby vrátil tú hodnosť, takže on just, pretože Matovič ho vyzval, tak spraví nejakú somarinu. A čo urobil? Že... A ešte povedať, že ja si to zaslúžim, však to je konec, to je absurdistan. Nám tu človek, ktorý naozaj by mohol byť prezidentom absurdistanu, on nám tu dnes šéfuje Národnej rady Slovenskej republiky. Však sem chodia prváci, druháci v základnej školy. Hovorím im, keď tu máme také exkurzie malé, tak im hovorím, že čo sa tu robí asi? No tu sa prijímajú zákony. A čo je ten zákon? No to sú nejaké pravidlá. Tí prváci, že to sú pravidlá, ako funguje štát. Dnes nám tu prezident absurdistanu, ktorý boskáva výložky v priamom prenose a obhajuje, že on to zaslúži, lebo on sa na to cíti, že on je kapitánom. Dnes nám on dosadzuje ľudí do miliardových firiem, aby strážili záujem ľudí. A preto predpokladám, že jeho záujem alebo jeho reakcia na našu výzvu alebo moju výzvu bude taká, že ani za svet, lebo tí ľudia to zaslúžia, oni tam musia byť v tých funkciách, lebo to je to najlepšie, čo na Slovensku máme. Ale sú to absolútne diletanti.